Basa je pochovaná, zábavy, plesy, svatby a veselice sa skončili. Začalo sa pôstne obdobie. Boli sme na plese. Takže teraz vás bude aj mrzieť, že musíte mať pauzu. No, ale ani nie. Mám problémy so zdravím, tak ja si zatancím hocikedy. Bol si na nejakom karnevale? Áno. A na akom? Kde bol ten karneval? V škôlke? Aj tam som bol. No ja by som veľmi rada, ale nemám spoločnosť takú, čo by rada tancovala. Bola si na nejakom karnevale? Áno. A kde? Lehvotke. Neviem, nechodíme. Že vám to ani nebude teraz chýbať, keď nemôžete teraz? Nie. Nie, nechodíme my. V utorok, teda deň pred Popolcovou stredou, usporiadalo oddelenie kultúry s miestnou organizáciou Matice slovenskej tradičný fašiangový sprievod v maskách Žarnovicou. Tak my ako organizátori sme veľmi spokojní a najviac nás teší to, že prišli hlavne rodiny s malými deťmi, že to je také pekné, že to je taká naša budúcnosť, aby aj deti boli ako na takýchto pekných ľudových akciách, tak to sa nám najviacej páči. No a s účasťou sme spokojní. Prišla, tak ako po minulé roky, zhruba stovka ľudí, niektorí s maskami, iní bez. No nálada bola výborná. Tradične v niekoľkých domoch sa z prievodu dostalo pohostenia. Pálenky, šišky alebo slaninky, byť aj s igelitom. Aj keď takýto sprievod v maskách v Žarnovici má už svoju tradíciu, tí starší si veru nepamätajú na takéto sprievody. U nás nechodili za sprievodom, ale na kopaniciach, keď som, tak tam chodili do domu chodili s fašiangom, masky a tak, vystupovali tam, tancovali. U nás len spomínali, to k nám sa nechodilo s fašiangom, to len spomínali, že ako sa chodí, ide po hlehote, kde po dedinách, ale u nás nie. A kde ste bývali? Tu na vrchách hore, v Žarnovici, len hore na Lazoch. Ja pochádzam z východného Slovenska, z okresu Vranov na Topľov. U nás bolo veľmi veselo na fašiangy. Chodilo sa aj s vozom dokonca, s koňmi. Proste bolo to trošku iné ako teraz. Teraz už je to také, no, drží sa ešte, dá sa povedať, ten zvyk, ale už nie je to tak vo veľkom ako teraz. Trojkilometrovú trasu prešiel sprievod skoro celým mestom za 1,5 hodiny. Dobrú náladu robili ako vždy prameňáčky, tento raz preoblečené za futbalovú jedenástku, ktoré sa striedali so župkovskou muzikou Jaroslava Repiského. V cieli, teda v kultúrnom dome, na všetkých čakal teplý čaj so šiškami. No a nesmelo chýbať ani vyhodnotenie masiek, ako detí, tak aj dospelých. Napriek tomu, že sa začalo pôstne obdobie a touto akciou v Žarnovici sa skončili zábavy a veselice, my sa s našou kamerou pozrieme a spolu zavítame koncom týždňa ešte na jednu zaujímavú spoločenskú akciu.